Požehnaný večer, milí diváci relácie online. Dnes budeme mať prednášku otca Piotra Glasa. Je to prednáška pre vianočné obdobie, sme vo vianočnej oktáve, takže akurát ideálne, veľmi dobrá prednáška. Dali by sme pár vstupov alebo pár bodov, na ktoré si myslíme, že by bolo dobre sa zamerať, alebo keď to budete počuť, tak si to skúste zapamätať. Ja vítam Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erika, ahoj. Požehnaný večer, prajem, pochválený buď Pán Ježiš Kristus. A poďme ešte na tú podtému, že blíži sa rok figovníka. Erik, čo tam otec Glas myslí? V podstate on dostal otázku, ako by sme sa mali správať v tomto čase, v vianočnom čase, v tom takom netradičnom, nezvyčajnom vianočnom čase v tomto roku. A on tam sa niekoľkými smermi vydal ako keby, ale v konečnom dôsledku na konci to opäť spojil, čiže je jasné, o čom rozprával. Nás mnohých rozčuluje tá reklama v televízii, že sú Vianoce je čas jedla. To ľudia nemajú tak dosť kriticky, som si všimol. Ale v konečnom dôsledku tá reklama má pravdu, lebo Vianoce sú naozaj čas jedla, ale akého jedla? Eucharistického jedla Ježiša Krista. Čiže ten náš pohľad by mal byť upriamený na Ježiša v kolíske a ten Ježiš, ktorý prišiel v Betleheme, ktorý je mesto chlebov, a tá kolíska je krmítko pre zvieratá, to nazveme, ale to je zase taký predobraz toho, že vlastne my sme dostali chlieb na tanieri ako keby. Čiže zase to poukazuje na Eucharistiu a mali by sme si uvedomiť, že ten Ježiš je to eucharistický Ježiš a na neho sa máme zamerať v čase Vianoc. To je jeden taký pohľad. A druhý taký pohľad je, že žijeme v tých takých nezvyčajných časoch, tie Vianoce nie sú také, aké boli po minulé roky. A tu Piotr Glas ukazuje na to, že si musíme zvyknúť, že sa máme naučiť žiť zo dňa na deň. Nemáme rozmýšľať, čo bude v máji, čo sa týka covidu, čo bude o rok, ako bude vyzerať svet, lebo my sa toho času nemusíme dožiť. Pre nás je podstatné to, ako pre kresťanov, ktorí chceme sa dostať do neba, že aby sme žili v milosti posvedzujúcej a žili ten čas zo dňa na deň. Čiže aby sme boli vždy pripravení odísť a neriešili to, čo bude o 3 mesiace, o 5 mesiacov alebo o rok. A on tu veľmi pekne sa dostáva k tomu, čo sme sa zabavili na začiatku, k tomu podobenstvu o figovníku, kde Ježiš chcel v evanjeliu ten figovník vyťať, lebo neprinášal úrodu a prichádza záhradník a prosí ho, nech počká ešte rok, lebo on ho pohnojí, obkope a poleje a možno, že sa ten figovník spamätá a začne prinášať úrodu. A ten figovník to je v podstate my, lebo otec Piotr Glas vníma ten nasledujúci rok práve ako čas toho figovníka, kde my sa máme spamätať, máme sa obrátiť smerom k viere s bázňou ešte a začať na sebe pracovať, lebo môže sa stať to, čo sa stalo tomu figovníku, že naozaj príde na konci roka nejaký problém alebo nejaká väčšia pohroma, o tom tiež on tam rozpráva v tej svojej prednáške. A my budeme v stave, ktorý nebude milosti posvedzujúcej a my skončíme zle. Čiže na to presne upozorňuje a potom je tu taký pekný odkaz, on si našiel, respektíve si spomenul na nápis na hrobe Emily Rose. To bola o dievča, ktoré bolo posadnuté, taká dosť známa téma, čo pre tých, ktorí sa venujú exorcizmu, bolo to aj filmovo spracované v Hollywoode. Čiže to dievča prijalo to, že je posadnuté, malo na výber, mohlo sa nechať oslobodiť, alebo práve tým svojim posadnutím a smrťou malo svedčiť o tom, že diabol existuje. Ono si vybralo tú druhú možnosť, že ostalo posadnuté a nakoniec zomrelo. Ale na hrobe je napísané, že teraz zacitujem, že usilujte sa o svoju spásu s bázňou a chvením. To je úryvok z listu Filipanom. Čiže takto máme vnímať aj tento čas. Čiže prichádza čas nejaký problematický. My sa však máme pozerať na našu spásu a ešte sa máme pozerať na tú našu spásu s bázňou a chvením. To znamená, že máme byť pripravení na tie problémy, ktoré prídu. Máme sa naučiť reagovať tak, ako reagoval svätý Jozef s pánom Máriou a malým Ježiškom, lebo pre nich to bol tiež taký čas, keď zrazu zistili, že Herodes dal príkaz pozabíjať neviniatka, Ježiš mal byť zabitý. Oni sa museli počas noci postaviť a odísť do Egypta. Čiže absolútne pre niekoho je taká nepredstaviteľná situácia, že by zrazu v noci sa zobudil a teraz povie hlava rodiny, že zajtra idem, ja neviem, do Maroka. Čiže
To je ten taký pekný príklad, že akým spôsobom by sme sa mali naučiť reagovať a čo nás čaká v tom najbližšom roku. Otec Piotr veľakrát a aj v tomto príhovore upriamuje našu pozornosť na to, že aby sme počúvali varovania alebo posolstva svätými z Medžugoria. Čo ty myslí? On sa tu zase obracia na tie také schválené zjavenia, ktoré sú na slova rôznych mystikov a svätých, ktorí o tomto čase rozprávali. Čiže aby sme sa nemohli vyhovárať, že sme o ničom nepočuli, tak znova tu máme varovanie svätými, kde bolo povedané pokánie, pokánie, pokánie. Máme sa obrátiť, máme prestať hrešiť hriechami nečistoty, máme sa modliť ruženec, máme sa postiť. Čiže to sú veci, ktoré, keď sa nad tým zamyslíme, tak rozmýšľajme, že či naozaj sa reálne postíme, naozaj sa modlíme tie ružence každý deň. A tieto také výzvy nemáme vnímať ako nejaké také teatro na spestrenie našej viery, ale že tie výzvy sú práve vysvetľovaním toho, čo sa deje a čo sa bude diať teraz v najbližšom čase. On sa tam obracia, respektíve spomína svedectva poľskej mističky Lenčevskej, ktorá zomrela v roku 2012, ktorá mala vízie Ježiša Krista. A v tých víziách bolo povedané, že my sme v podstate ľahostajní k tomu, čo sa deje. Čiže naozaj tie odkazy prichádzajú, Panna Mária varuje v rôznych zjaveniach, rôznym spôsobom a my sme ako keby hluchí. Tiež tam varuje, že my žijeme v čase heroickej viery, čiže tá naša viera naozaj sám človek si musí to upratať v tom svojom živote a musí si uvedomiť, že Boh má byť na prvom mieste a čo to znamená, ak je Boh na prvom mieste. Čiže on tu hovorí, že tá hodina milosrdenstva, že je práve teraz, že my sme sa teraz dostali do času, kedy my ešte máme hodinu milosrdenstva, ale to milosrdenstvo je spojené s ukrižovaním, čiže my sa musíme nechať ukrižovať, aby sme sa mohli narodiť očistení. To je ten taký odkaz, že akým spôsobom sa máme postaviť týmto veciam, neutekať pred nimi, neplakať, ale naozaj začať žiť, nazvem to tak tvrdo tú našu vieru, aby sme sa v úvodzovkách ukrižovali, aby naozaj to očistenie, ktoré potom príde, nás zastihlo pripravených. A tiež tu spomína, že v týchto vekoch majú prísť falošní proroci, ktorí prichádzajú a oni hovoria, že máme žiť evanjelium úspechu, máme žiť evanjelium zdravia, ale práve tu je ten taký konečný odkaz v tejto jeho prednáške, že nesmieme sa dať nechať zviesť satanom a musíme vytrvať v milosti posvedzujúcej. Čiže to je ten taký recept na to, ako máme stráviť ten vianočný čas a tie budúce mesiace, ktoré sú pred nami. Nepočúva sa to ako keby tak príjemne, hej, že sa musíme pripraviť na to, že to bude boj, ale naozaj je to vlastne boj o vlastnú dušu, o každého vlastnú dušu. Erik, ďakujem pekne, my si poďme teda vypočuť príhovor exorcistu otca Piotra Glasa. Má to taký, ešte raz opakujem názov, Blíži sa rok figovníka. Požehnaný večer prajeme. Požehnaný večer všetkým. Srdečne vás vítam z televízie Krista Kráľa z Chicaga. Laudetur Jesus Christus. Mojím hostom dnes pre vás je kňaz Peter Glas. Pozdravujem vás, oče, a Boh vám žehnaj. Boh vám žehnaj, srdečne vás pozdravujem a nech je pochválený Pán Ježiš Kristus. Pozdravujem vás a všetkých našich poslucháčov. Srdečne vás pozdravujeme a ďakujeme, že ste súhlasili s týmto rozhovorom. Dnes by som sa chcela s vami porozprávať o čase, ktorý teraz prežívame. Je to čas, kedy sa pripravujeme na príchod Pána Ježiša, na jeho narodenie, čas, ktorý je taký veľmi mimoriadny a všetci už vieme, že všetko teraz už inak vyzerá. Ako predtým, chcela by som sa opýtať, čo by sme mali robiť počas tohto adventu, a ako sa máme pripraviť na narodenie Pána Ježiša? Na čo by sme sa teraz mali sústrediť a čo je pre nás najdôležitejšie v tomto momente?
lebo tak skutočne nad našim zajtrajškom je veľký otáznik. Áno, je to veľmi zaujímavá otázka, hlavne teraz, keď tieto sviatky sú už veľmi blízko nás. Sú to také špecifické sviatky, také iné sviatky a taký iný je aj tento advent. A nie je to to isté, čo sme prežívali v iných rokoch. Prinajmenšom advent, ktorý si pamätám ja ako kňaz, rekolekcie, spovede, obchádzky, prípravy vo farnosti, prípravy vigílie a tiež moje súkromné sviatky. A v tejto chvíli je všetko také virtuálne, všetko iné, tak to nejako si nehrá. A nie je to to isté, ako sme to normálne robili po iné roky. A jednoducho povedané je to také divné. No ale musíme sa prispôsobiť inej situácii. Pretože, Pane Bože, dopúšťaš to na nás, dopustil si to po celý tento rok a dopúšťaš to aj na prežívanie týchto sviatkov tak trochu inak. No ako vieme, veľa ľudí, a to hovorím z perspektívy západu, pre veľa ľudí to bude jednoducho ešte iný aspekt týchto sviatkov. Bude to pre nich len veľké sa prejedanie, veľa pitia. A môžeme to nazvať len také ďalšie sviatky. A pre väčšinu to už nie sú žiadne náboženské sviatky, ale len, ako sa to povie po anglicky, season of greetings. Len také pozdraví z tejto sezóny, z tohto času. Ale nie je to o Pánu Ježišovi, ale tiež to je pre veľa vlážnych kresťanov a katolíkov. Bude dominovať jedine jedlo, pitie a dobrá atmosféra. Ale možno nie pre toľko rodín ako stále. Ale je skupina ľudí, ktorí chcú tieto sviatky prežiť trochu inak. Ale bude to aj inak. A určite to nebude také isté. Ale trochu si myslím, že je to dobre, že Pán Boh to takto dopúšťa. Lebo tiež si budeme musieť uvedomiť vo svojich srdciach, že aké boli tie sviatky predtým, koľko tam bolo takých zvyčajov, folklóru. Ale pre mnohých sa to tam aj končilo, na pekných svätých omšiach, o polnoci, na vigíliu, prežívanie takého, by som povedal, romantického času s rodinou a s najbližšími. A teraz to už takto nemusí byť a pravdepodobne to už ani takto asi nebude. Pre veľa ľudí budú tieto sviatky a táto vigília také všelijaké, nejaké, ak v sebe nemajú niečo hlbšie. A ako vieme, dejú sa veľmi divné veci. A teraz prežívame po veľa mesiacoch v boji proti pandémii či touto pandemickou panikou. Teraz sme už úplne iní ľudia. Sme od seba odizolovaní. Nosíme masky a do kostola chodí len niekoľko ľudí. A väčšina sa zúčastňuje na tomto živote cirkvi cez počítač. A veľká časť sa z cirkvi, tak povediať, vzdialili. A ako vieme, v tomto roku peklo už udrelo niekoľkokrát. A peklo v tejto chvíli atakuje nás a celú cirkev. Každého človeka, kňazov, biskupov. A všetci sme v tejto chvíli napadnutí, zainfikovaní s tým všetkým, čo sa okolo nás deje. Túto celú realitu, to, čo všetko teraz prežívame. Keď sa približujeme k sviatkom, ktoré sú už, tak povediac, za rohom. Dnes som obdržal taký obrázok, ktorý ma veľmi znepokojil, lebo bol to obrázok Betlehema, ktorý je vo Vatikáne. Najskôr som si myslel, že je to nejaký žart, že je to nejaká fotomontáž. A keď som zbadal tento Betlehem, ktorý je vo Vatikáne, povedal som si, Pane Bože, či toto nie je taký obraz dnešných sviatkov, ktoré prežívame. Pre mňa to je jednoducho urážka môjho náboženského cítenia. A to už ani nehovorím o urážke Boha. Nejaké figúry, ktoré zobrazujú monštra a možno to aj má nejakú umeleckú hodnotu. Ale také niečo postaviť v samom srdci vo Vatikáne. Ale samozrejme, je to len môj názor, aj keď som tým veľmi dotknutý. Ale nemôžem to akceptovať. A tiež hovorím, že pomaly sa už tomu ani nedivím, že pred rokom bol prinesený amazonský bôžik Pačamama, ktorému sa kláňalo.
a bol nosený v sprievode, ako keby to bola Mária. A preto dnes máme taký Betlehem, ktorá je jednoducho monštruálna. A nedivil by som sa, keby ten Betlehem bol vystavený zo žartu nejakou cirkvou, ako napríklad cirkvou, ktorá sa zaregistrovala len tak v Poľsku. Je to cirkev nejakého lietajúceho netvora. A oni by si taký Betlehem mohli spraviť. Ale že by kresťania, katolíci v samom srdci, vo Vatikáne, tam, kde sa nachádza aj hrob svätého Petra, aby sa také niečo postavilo. A podľa mňa je to len obraz toho všetkého, čo sa dnes deje v cirkvi. A jednoducho to, čo sme my z tejto cirkvi spravili. A veľa ľudí dnes žije vo veľmi veľkom strachu a má veľa otázok. A dokonca mi hovoria, viete čo, otče, my nejak neprežívame tieto sviatky, túto celú atmosféru, nejak neprežívame tento advent, že o niekoľko dní už budú tieto veľké sviatky. Hovoria mi, nemáme pokoj v srdci. A ja im hovorím, ja tiež nemám pokoj v srdci. To by som len predstieral, že ho mám, ako po minulé roky, kedy som mal veľkú radosť a pokoj. Ale tiež cítim, že nemám tento pokoj, ako po minulé roky. Ale hovorím, viete, kde je najkrajší pokoj? Raz niekto povedal takú krásnu vetu, že najbezpečnejším miestom pre nás, kde nájdeme pokoj, je Božia vôľa. A to takto nejako zostalo v poslednej dobe v mojom srdci. Že keď si samozrejme poviem, Pane Bože, keď si toto všetko dopustil, čo sa deje teraz, čo sme prežívali v posledných mesiacoch, a aj teraz prežívame prvé sviatky a teraz Vianoce, prečo sa mám preto trápiť? Lebo keď toto je Tvoja vôľa, keď ja sa mám nájsť v tejto novej skutočnosti, musím nájsť sám seba v tomto priestore a v tom ako keby novom svete. Ako sa mám ja teraz zachovať? Ako kňaz, ako laik, ako veriaci človek. Ale najpodstatnejšou vecou v tejto chvíli je to, aby som prijal to, čo si Boh žiada odo mňa v tejto chvíli. Nežiť stále v nejakej minulosti, nehovoriť o tom v minulosti, aké sme mali krásne sviatky, stromček, plný vianočný stôl, krásne vône. A to všetko je pekné. Musím povedať, nie, realita je úplne iná. A musím to vidieť. A musím zbadať seba, kde sa ja nachádzam v tejto novej realite. Práve v tejto chvíli dochádza k veľmi veľkej polarizácii, o čom sme hovorili už aj predtým v mojich rozhovoroch. Je to čas veľkej skúšky, veľkej selekcie, veľkej očisty, polarizácie mojich postojov. Jednoducho sú to znaky časov, v ktorých žijeme a dúfajme, že takéto Vianoce budú len tieto také zvláštne. A či môžeme nejako pochybovať, že Vianoce na budúci rok budú ako si nejak úplne, úplne iné. Možno tak, ako som povedal na začiatku, svet nebude mať toľko jedla. Možno bude hlad. Možno budú nepokoje. A možno veľká hospodárska kríza. Možno kostoly budú pozatvárané. Možno príde COVID-20, 21. Alebo nejaká iná epidémia. Ale my to nevieme. A preto musím povedať, Pane Bože, žijem z dňa na deň. Robím najlepšie. Všetko, ako viem. A dôverujem ti. Ale ako som to už spomínal, Pán Ježiš, veď ty si to predpovedal. Ty si to predpovedal v Evanjeliu. Ty si to povedal cez iných rôznych mystikov a cez ľudí, ktorých si dal cirkvi, svätí, blahoslavení, alebo ktorí ešte nie sú kanonizovaní. Ale sú to ľudia, ktorým si dával takéto informácie a ktorí nás varovali počas toľkých rokov. Ale my sme k tomu pristupovali veľmi plytko, s nedôverou. A čo tam, všetko bude dobre, prečo to počúvať? Všetko sa to nejako bude aj tak točiť. To nemá žiadnu cenu. Ale dnes, a ja čítam veľmi veľa, začínam rozumieť to, čo nám Pán Boh chcel povedať počas toľkých rokov. Spomínal som otca Gobiho a pani Mári, ktorá mu dávala také
krásne, také krásne posolstva pre nás, ktoré sa dnes na našich očiach vyplňajú. A predsa pamätáme si to podobenstvo o figovníku, kde pán Ježiš hovorí, vytnite ten figovník, lebo neprináša ovocie. A vtedy prichádza záhradník a hovorí, Pane, Pane, daj mu ešte jeden rok, aby ten figovník priniesol ovoci. A ak nie, potom ho vytnem. A tu pán Ježiš pekne hovorí, dobre, počkam ešte rok, a ak nie, potom ho vytnem. A možno ten ďalší rok, ktorý je veľmi blízko, už je za rohom. Možno vlastne to bude ten symbolický rok tohto figovníka. A pán Boh nás pozoruje, čo my všetko s tým budeme robiť. Či samozrejme zoberieme vážne našu vieru. Zoberieme vážne to, čo on nám hovorí v Biblii. To, čo nám hovorí cez iných. To, ako nás varuje pred tým všetkým, čo sa má stať. Takže situácia je veľmi ťažká vo svete. Je veľmi ťažká v cirkvi. Naposledy som pozeral takýto program americkej stanice CBS, ktorá tam hovorila o kresťansko-katolíckej cirkvi na britských ostrovoch a v západnej Európe. A začali ukazovať prekrásne kostoly zasvetené Panne Márii či svätému Jozefovi a iné kostoly, ktoré dnes sa stali skateparky, školami tanca. Robia sa z nich pekné obytné byty, sú vykupované na supermarkety, obchody a samozrejme povedali, že cirkev na západe zomiera. Čoraz viac je neveriacich a kostoly sa stávajú už len prázdne budovy. A bol som veľmi zhrozený, keď som pozeral tento program. Ale toto je skutočnosť, čo sa dnes deje. Je samozrejme, že cirkev zomiera, ale cirkev úplne nezomrie. Ale žijeme v časoch, keď musíme povedať jednu vec. Som v nebezpečenstve. Moja viera je v nebezpečenstve. A čo je dnes našou hlavnou úlohou? Zachrániť našu vieru. A záchrana našej viery znamená, že je to boj o vytrvanie vo viere pre každého z nás. A preto tento advent je pre mňa úplne iný. Pre ľudí je úplne iný. Pre farnosti je úplne iný. A je to boj, o ktorom nám dnes Ježiš hovorí, že ho musíme viesť, aby sme zachránili našu dušu. Možno vám dám teraz ešte ten symbolický rok, a len Boh vie, čo nám prinesie budúci rok, aby ste otvorili oči a začali sa na to všetko dnes pozerať očami viery v tejto hodine skúšky pre záchranu mojej duše a pre záchranu tiež aj veľa iných ľudí. A máme také pekné slovo, Božie slovo v Evanjeliu u Lukáša 22. Otvorím si Sväté písmo a prečítam. Šimon, Šimon, hľa, Satan si vás vyžiadal, aby vás preosial ako pšenicu. Ale ja som prosil za teba, aby tvoja viera nezlyhala. A keď sa vrátiš, posilňuj svojich bratov. On im povedal, chýbalo vám niečo, keď som vás poslal bez mešca, bez kapsy, bez sandálov. On im odpovedali, nie. A on im povedal, ale teraz, kto má mešec, nech si vezme takisto aj kapsu. A kto nemá, nech predá plášť a kúpi si meč. Kúpiť meč neznamená to, že sa teraz máme byť mečami, ale máme si kúpiť meč, ktorý bude posolstvom tejto viery. Čiže musíme všetko predať. Možno budeme spredávať kostoly, farské budovy a budeme to musieť predávať za drobné. Ale jedno, čo nám nemôžu vziať, je naša viera. A on tu hovorí, predať svoj plášť, predať svoju kapsu a kúpiť meč. Čiže ako keby zobrať túto vieru do svojich rúk, ktorá bude pre mňa najpotrebnejšia, aby som to vytrval. Nedávno sa čítalo tiež veľmi pekné evanjelium, ktoré sa dotklo môjho srdca, keď Ježiš povedal, nebeské kráľovstvo zažíva násilie a zmocňujú sa ho násilníci. Čiže násilníci dobývajú nebeské kráľovstvo. A tu hovorí, predaj a kupuj meč. Čiže toto boli jasné signály
pre mňa v tomto advente, aj keby mi všetko zobrali, ale nezoberú mi túto vieru, túto nádej, ten zápal v boji za vieru, ten zápal v boji za Ježiša. Čiže musíme zachrániť svoju vieru a toto je tá hlavná správa. Tá správa, ktorá pre mňa osobne hovorí, že už sa skončila škôlka, keď sa už skončili tieto časy, keď všetko bolo ako obyčaj, keď pôjdem do kostola na polnočnú omšu, potom niečo zjeme, vypijeme, spoločné stretnutia, všetko to je pekné, ale Ježiš tu hovorí, otvorte oči, čas je krátky a skutočne v tejto chvíli musíme byť na toto všetko pripravení. A preto to bude úplne iný čas pre nás kňazov, pre naše farnosti. Bude to úplne inak pre ľudí, pre rodiny. A ako vieme, ľudia sú veľmi rozdelení po týchto udalostiach. Keď peklo takto udrelo, keď tisícky týchto žien, keď vykrikovali tieto heslá a vykrikovali ich vláde, cirkvi, kňazom, biskupom. Takže to už nie je ten istý čas a tá istá cirkev a tí istí ľudia. To všetko ide takým rýchlym tempom, ale nie ku lepšiemu. A preto musíme my, ako ľudia Krista, ako ľudí, ktorých on vybral, a musíme povedať, ideme bojovať. Ideme bojovať o svoju spásu. A pamätám si takýto film, a pozeral som ho už veľmi dávno, Exorcizmus Emily Rose, ktorý je natočený podľa skutočnosti. A táto posledná scéna, keď táto právnička s kňazom stojí nad hrobom tohto dievčaťa. Samozrejme, myslím to v tomto filme a na hrobe. Bolo tam napísané, usilujte sa o svoju spásu s bázňou a chvením. A práve tento úryvok z listu Filipanom sa vril nejak takto do môjho srdca. Usilujte sa s bázňou a chvením o svoju spásu. Nič nie je dané len tak zadarmo. Nič nie je dané len preto, že mi to patrí, lebo som kňazom, alebo že som pokrstený, lebo o spásu treba zápasiť. Lebo spása je to zápas, je to boj. A ja si myslím, že chvenie tohto srdca, čo to udržiava, je milosť. A ja si nemôžem dovoliť tú lásku premrhať. A som veľmi zvedavý na tieto Vianoce, lebo viem, že budú to inak prežité Vianoce, ktoré som poznal, či už pred kňazstvom, alebo v kňazstve. Ale myslím si, že tieto Vianoce musíme mimoriadnym spôsobom prosiť Ježiša o tú silu, aby sme mohli ísť dopredu, ísť s Máriou a s Jozefom do toho Egyptu, lebo len Pán Boh vie, čoho budeme svedkami a čo sa bude diať nasledujúce roky, aby nás jednoducho táto svätá rodina požehnala, chránila, aby sme boli schopní vydržať až do konca. A toto sú také moje myšlienky, čo sa tohto týka. A myslím si, že veľa ľudí v tejto chvíli je stratených, tak veľmi znechutených, tak veľmi týraných. A to duchovne, či finančne, či psychicky. A preto pre týchto ľudí treba hovoriť jednoznačne. Nebojte sa, nemajte strach. Pamätajte si, patríme k týmto ľuďom násilným, pretože násilníci sa zmocňujú Nebeského kráľovstva. Čiže predajme všetko, všetko to, čo je tým duchovným balastom. A ako povedal Ježiš, kúpte si meč. Meč viery a odvahy. Lebo toto potrebujeme. A už koniec tohto strachu, lebo zlo nemôže zvíťaziť. Takže pohnime sa dopredu. A keď už onedlho budeme pred ním stáť pri jasličkách, vtedy mu môžeme povedať, Pane Ježišu, možno nie som najlepší. Toľkokrát som ťa zradil. Toľkokrát som ťa zaprel. Toľkokrát som spadol do svojich hriechov. Ale v tejto chvíli stojím pri tebe spolu s pastiermi. Tu som, aj keď tomu nerozumiem. Ale veď ma touto cestou, ktorou ty chceš.
Chcem byť s tebou, lebo ty si jediné svetlo. A myslím si, že keď nepôjdeme za týmto svetlom, budeme mať veľké problémy. A preto, keď príde táto noc, Veľká noc, Svätá noc, prosme o to svetlo, aby sme nikdy nezišli z tejto pravej cesty. Takže, Otče, situácia, v ktorej sa teraz nachádzame, v mnohých z nás prehlbuje taký veľký nepokoj, paniku. Je také veľmi ťažké udržať si taký pokoj v našom srdci, tak, ako ste to už, Otče, spomínali. A otázka znie, či musíme bezhranične dôverovať Bohu, že sa nemáme báť, mať nádej. A ak áno, tak ako si tú nádej udržať? No áno, je jednoduché o tom hovoriť, je jednoduché hovoriť kázne, ale nie je to jednoduché, keď to máme ťažké v našom osobnom živote. A ako som už povedal, týchto ľudí, ktorí trpia, v tejto chvíli je už veľmi veľa a Boh nás nenecháva samých. On samozrejme k nám hovorí cez Sväté písmo, hovorí k nám aj veľa inými spôsobmi. Pre mňa je tiež veľmi dôležité, čo nám hovorí cez ľudí v cirkvi, cez ľudí, ktorí tu žili pred nami, ktorí sú dnes svätí, ktorí sú dnes blahoslavení, ale samozrejme cez tých, ktorí nie tak dávno nás opustili a Pán Boh ich vybral. A ja to tak verím, aby nám niečo zanechali na posilnenie našej viery v týchto ťažkých časoch. A v tejto chvíli peklo doslova vie a bude zavíjať, aj keď možno, že na chvíľu utichne počas týchto Vianoc, ako počas prvej svetovej vojny, keď sa vojaci prestávali biť, Nemci a na západe Angličania, Francúzi. A práve preto, lebo boli Vianoce a možno aj v tejto chvíli to trochu utichne, ale nečudujme sa, keď sa to vráti budúci rok a ešte s väčšou silou začnú sa tie také duchovné útoky. Čiže Pán Boh nám posiela týchto ľudí, tých, čo prežili svoj život, čo mali túto milosť. Ale samozrejme, veľa ľudí je slepých, neveria, že sú to hlúposti, že je to vôbec strata času. Aj keď niektorí katolíci hovoria, varovania Panny Márie z Fatimy a iných miest sú pre tých, ktorí to chcú počúvať. Ale nás to vôbec nezaujíma. A sú aj takíto ľudia. A musím povedať, že aj duchovných. Ale ja väčšinou čítam úžasné veci, diel, ktoré nám Pán Boh dáva na podporu našich srdc. To nie sú nejaké nové evanjelia. To je jednoducho vysvetľovanie to, čo sa dnes deje, aby nás to posilňovalo na duchu, aby sme takto neustali. A jednu osobu, ktorú tak rád čítam, je to pani Lenčevská, ktorú som osobne nepoznal, ale bol som na jej hrobe v Štečíne a modlil som sa tam a bolo to tiež také Božie riadenie, že som tam bol. Bol som v jej dome, poznal som jej brata, jej rodinu a držal som v ruke autentické zápisky pani Levčenskej, ku ktorej Pán Ježiš hovoril a ja osobne v to verím. A tie poznámky sú už dnes vydané a majú tiež imprimátor biskupa. Takže nie je tam nič, čo je proti náuke cirkvi. A určite nie sú to poznámky, ktoré sú potrebné k spáse, ale mne veľmi pomáhajú. A ja ich mám tiež tu pri sebe v kaplnke a čítam ich. A táto pani Levčenská, ktorá umierala vo hrozných bolestiach a utrpení na rakovinu v 2012 roku a ona sa týmto nevychvaľovala, nenazývala sa nejakou veľkou mystičkou a až po jej smrti zostalo všetko odkryté. Táto jej veľká skromnosť, taká jednoduchá, veriaca žena a mala tak neuveriteľné duchovné zážitky s Pánom Ježišom. A až teraz to všetko odkrývame. A je to pre mňa veľmi nápomocné, tak isto ako kniha Dona Gobiho a tieto správy od Panny Márie. A jednoducho, netreba sa báť tomu veriť, lebo tam nie je nič nové. Ale je to veľká pomoc, aby sme dnes vydržali a aby sme rozumeli, čo sa to deje.
V náuke Ježíša Krista, v kontexte tohto všetkého diania, ktoré sme teraz zažili, ktoré môžu teraz ďalej eskalovať, môžu byť také viac nepríjemné, môžu byť ešte ťažšie. A tu máme pani Lenčevskú a ja som si pripravil niekoľko výňatkov z jej zápisníka. Nemáme toľko času, ale tieto výňatky by nás viac mali pozbudzovať na duchu, ktoré nás nemajú ubíjať. Ale Ježiš hovorí, a že sme ľahostajní k nebu v tom všetkom, čo sa dnes deje. Ale nebo to vie, nebo to nechá, dopúšťa. A nebo o tom hovorilo, veď to už bolo dávno zapísané. A teraz sa ukazuje všetko ako pravda. A ja si myslím, že je to veľmi hodnotné pre posilnenie našich duší, mňa ako kňaza, možno veľa iných kňazov, ktorí budú počúvať, laikov, ktorí sú v dnešnej dobe tak veľmi stratení. Má to zmysel čítať a povedať: Ježišu, ďakujem ti. A nebo o tom vie, nie som sám a nebo má východisko. A v tomto boji ja tiež sa musím pričiniť niečím. Nemôžem sedieť so založenými rukami a povedať: nech mi Pán Boh všetko dá a všetko bude dobre. Ak my sa nebudeme angažovať v boji so zlom, tak Satan bude viac útočiť a my budeme strácať ľudí. Budú čoraz viac odchádzať. A už teraz mnoho ľudí odišlo a odchádza. A hlavne mladí, ktorým je to úplne jedno, čo cirkev hovorí, čo cirkev robí, lebo ich nič nezaujíma. A chcel by som to prečítať. A sami uvidíte, ako táto pani Levčenská hovorí to, čo Ježiš hovorí. Lebo ona len zapisovala, čo hovoril Ježiš. A je to tak blízke dnešným časom, čo sa deje. A píše takto. Ježiš hovorí cez pani Lenčevskú: dnes je veľmi veľká koncentrácia zla a ono ničí moje deti. Idú ako ovce na zabitie, vedené Satanom, na vodítku túžbami tela a srdca. Idú ako slepé ovce, ktoré nevidia, že okolo nich je väčšia temnosť, že sa stávajú čím ďalej, tým viac osamotení a čím ďalej a viac taký tiesnený. A je to čas, kedy panuje Satan nad svetom a nikto nie je oslobodený od jeho pokúšania. Každý človek je vystavený skúške a musí sa rozhodnúť medzi môjim pravom lásky a uspokojovaním túžob, ktoré podsúva Satan. A je to čas skúšky, hrozby a čas rozhodnutia. Je to pekná správa od pána Ježiša. A teraz takto. Satan je bezmocný proti tým, ktorí mu to nedovolia, ktorí od seba odhadzujú všetko, čo je pokryté temnosťou zla a je to nezhode s evanjeliom. Čiže je bezmocný, nič nemôže spraviť. On len vrieska a robí veľký rámus. Ale z druhej strany si musíme povedať, že nie je bezmocný pre tých, ktorí mu dovolujú to, aby mohol konať. Tí, ktorí dnes ohlasujú falošné náuky, tí, ktorí učia proti náuke cirkvi, alebo si len niečo vyberajú. A to sú tie herézie, to sú ľudia Satana, tí, ktorí mu patria. A on tých ľudí využíva, ale je bezmocný pre tých, ktorí od seba odhadzujú tento tieň zla. Čiže tu musíme uskutočniť rozhodnutie. A tieto temnosti, ktoré sú okolo nás, ktoré čím viac dopadajú na svet, tu jediným svetlom je heroická viera, vernosť mojej náuke a čoraz väčšie odovzdanie sa mojej matke. Čiže to je, ako som už hovoril skôr, heroická viera. To sú časy, keď potrebujeme heroickú vieru. Nie len to, že Boh existuje. Idem do kostola, modlitba a spať. Toto je čas na heroickú vieru. A tu hovorí pán Ježiš k pani Levčenskej. A preto ona tak veľmi volá, Panna Mária, k modlitbe a k pokániu.
Lebo jedine v tom je záchrana. Lebo to má zmysel teraz, keď bije posledná hodina, ktorá je daná ľudstvu. Lebo čas milosrdenstva sa skončí. Toto sú veľmi silné slová. Tá hodina milosrdenstva bije práve teraz. Jeden rok, o ktorom hovoril Ježiš v podobenstve. Dám ti ešte jeden rok, aby si zmenil svoj život, aby si priniesol ovocie. Ona nás volá k modlitbe a k pokániu. A Ježiš hovorí, nedôverujte sami sebe. Nedôverujte sami sebe. A ja som nikto. Ja môžem len toľko spraviť, nakoľko mi dá Pán Boh síl. A koľko milostí ja môžem dať cez svoje kňazské ruky ľuďom. Ale to sú jeho milosti a jeho požehnanie. Ale keď začnem dôverovať sebe, aký som úžasný, veľký, dobrý a v tomto momente zomieram. A toto je tragédia človeka. Ďalej Ježiš hovorí takto. Kresťania a cirkev musia byť ukrižovaní, aby sa doplnila moja obeta, aby prišlo zmŕtvych stanie ľudstva v duchu svetom. Musia byť ukrižovaní. A znie to veľmi, veľmi tvrdo. My nechceme byť križovaní. Máme radi ľahké kresťanstvo. Tak ľahké ako doteraz. Prinajmenšom v tejto časti sveta. Lebo vieme, že naši bratia a sestry umierajú v iných častiach sveta. A tu sa mi zdá, že skutočne na nás prichádza čas ukrižovania. A hovorí takto. Budem zasa umierať, ale teraz vo svojom ľude, aby Duch Svätý znovu zrodil ľudskosť. A je to čas obety cirkvi, čas obety kresťanov, čas obety kríža môjho tela, ktorým je cirkev. A preto je potrebné svedectvo viery, modlitba a obeta s úmyslom záchrany ľudstva i sveta pred zatratením satanovi. A tu je to slovo, ktoré som si počkrtol. Umrtvenie, obeta. Ako je to dnes veľmi ťažké. Ako je ťažké sa obetovať za niekoho alebo za cirkev. A preto, že dnes sa toľko neobetujeme v cirkvi, tak preto satan viac ričí, viac vie, čoraz viac posilňuje svoju vládu, ktorú má nad svetom, lebo on je knieža tohto sveta, povedal Ježiš. Prinajmenšom teraz. Obeta s úmyslom záchrany ľudstva. A mne sa zdá, že toto je tá hlavná cesta. Ja som ešte nepočul, aby niekto vyzýval k obete, k modlitbe áno, aby náš sladký Pán Ježiš odstránil pandémiu, ale aby niekto vyzýval k umrtvovaniu a obete, to som ja nepočul. Prinajmenšom hovorím tu, kde som ja. Cirkev musí zomrieť, aby sa znovu narodiť v plnosti Božej moci. Čiže stále máme to zomieranie, stále je tento čas skúšky, je to čas, v ktorom teraz žijem a všetci vieme, že sa niečo deje. Všetci o tom hovoria, že to nie je normálny čas, že to nie je pandémia, ktorá prišla a odišla a všetko sa vráti do normálu. Prinajmenšom, keď sa jedná o katolickú cirkev, čoraz viac sa kňazi tomu otvárajú. Čoraz viac kňazi hovoria pravdu a majú odvahu hovoriť, že naozaj hynieme. Neboj sa kríža, stoj pod ním s dôverou a s láskou sa pozeraj na prichádzajúce zmŕtvychvstanie. To znamená, nemaj strach pred krížom, pred utrpením. A to je to presne, čo v protiklade hovoria tí, ktorí nás zvádzajú, ktorí sa len tvária, že sú priateľmi Krista a často majú aj veľkú popularitu. A oni tam nehovoria o utrpení, o kríži. A to mi už hovorilo veľa ľudí, že tam je len evanjelium úspechu a zdravia. A my vieme, o kom hovoríme. Lebo to už je na celom svete, dokonca už aj v Poľsku. Aby si sa len dobre cítil, lebo Pán Ježiš je s tebou. A tu sa hovorí jasne, ale úplne naopak. Nemaj strach pred krížom. Nemaj strach pred zomieraním. Dnes toto je čas milosti. Čas k obráteniu. A tu som si počiarkol. Čas na spamätanie sa. Na záchranu mnohých cez mojich synov a dcer, deti lásky.
či my sa nejako spametávame, či si robíme nejakú reflexiu s tým, čo sa dnes deje. A keď niekto o tom hovorí, tak je považovaný za niekoho, kto je mimo, všade vidí katastrofy, koniec sveta, že už je apokalypsa. Možno, že ešte nie je apokalypsa, konca sveta, ale skutočne žijeme v časoch, ktorý je veľmi vážny a ťažký. Je to čas kríža, ale tiež čas milosti, lebo musíme robiť tieto bolestné rozhodnutia určitého odumierania tomu všetkému, čím sme sa doteraz obklopili, a to aj v cirkvi. A každý, kto bude stať pod krížom a príjme tento kríž, a to spolu s Máriou, s Matkou Bolestnou, ktorá nám pomôže vytrvať v láske a obete. Dieťa moje, povedz týmto mojim deťom, že útoky zla sa zväčšujú a nikto na tejto zemi není natoľko zatienený, aby nepotreboval použiť všetky svoje sily, aby bol zachránený od ničiacej moci zla. A nikto z nás nie je v bezpečí. Neexistuje taký úkryt. Aj keď politici hovoria, že majú taký úkryt, niekde v Alpách, kde sa skrývajú v prípade vojny alebo nejakých nešťastí. A nikde neexistuje taký úkryt, kde sa bude niekto cítiť ľudský bezpečný. A skutočne treba použiť všetky svoje sily, zaangažovať všetky sily, aby sme sa postavili na odpor zlu. Je to čas delenia, čas, kedy musíme sa postaviť k pravde a rozhodnúť sa, na ktorej strane vlastne stojíme. Na strane Boha alebo na strane Satana. A to je práve to, čo si musím dnes vybrať, na ktorej strane stojím. A to je to, že po spáse musím túžiť s bázňou a chvením. Takto musím pristupovať k spáse. A keď takto budem k tomu pristupovať k spáse, tak je jasné, že ja musím ísť s Bohom. A to so všetkými následkami, ktoré dnes budem musieť niesť. A tento výber je na večnosť. A tí, ktorí odo mňa obdržali vznešenejšie povolanie, budú musieť vynaložiť viac úsilia medzi tým, čo ponúka svet, Satan. A to sú ľudia, ktorí sú vybraní. To sú ľudia, ktorí sú duchovní. Pre nás je to určite ťažšie, lebo je to náš celý život. To nie je len nejaký doplnok k mojej rodine, k mojej práci, k môjmu súkromnému životu. To je môj život. A neviem si predstaviť, aby som ho viedol dvojako a žiť svetokrádežne a hovoriť, že všetko je v poriadku. Dnes sa to nedá. A Ježiš jasne hovorí, že sa musíme rozhodnúť medzi Bohom a medzi Satanom. Nemôžete vedome byť pri mne, sľubujúc mi vernosť a súčasne akýmkoľvek spôsobom súhlasiť s hriechom, ktorého stále sú korene v Satanom. A to je to, čo hovorí Panna Mária, Don Gobimu. Ísť na ten kompromis, na ospravedlňovanie hriechu. Nemôže mať takýto dvojitý život. Moja práca kňaza, ako slúženie omši, náboženstvo, výučba a poza tým výjazdy z farnosti k nejakej žene, nejakej rodine alebo nejaké iné veci, lebo vieme, čo sa dnes deje. A takýto život sa nedá viesť. Po ľudsky sa to dá, ale to všetko nás ťahá do pekla. Takýto život. A raz niekto povedal, že takto žiť musíme mať veľkú, veľmi silnú osobnosť, lebo ako dlho sa to dá hrať pred sebou a pred Bohom a byť hercom. A sú takí, ktorí hrajú, ale v konečnom dôsledku za to zaplatia veľmi vysokú cenu. A búrka zla prechádza týmto svetom a záchrana je len v modlitbe, v pokáni a v skutkoch milosrdenstva pre iných ľudí, ktorí majú ohrozenú svoju dušu. Čiže táto búrka, ktorá sa začala v marci, keď prišla táto pandémia, keď nám nasadili masky, keď nám zobrali svetenú vodu, keď nám hrozia pokutami, keď niekto prekročí nejaké limity v počtoch ľudí, kedy neľutosne polícia vchádza do kostolov, lebo sa udáva, že je viac ľudí v kostole. A či to je len na chvíľu, alebo
to bude takto trvať ďalej. Ja si myslím, že to pôjde ďalej. A už raz, keď nás chytili a podvolili sme sa tomu, oni už nás nepustia a poznajú dobre cieľ. A stále bude nejaká tá výhovorka, ale myslím si, že katolícka cirkev bude len strácať. A preto veľmi vážne je to, aby sme nestratili vieru. A teraz píše takto. Nedať sa zviesť satanom. A treba vytrvať v stave milosti posvedzujúcej. A ľudia sa pýtajú, čo máme robiť? Ja som len obyčajný panák na šachovnici, tak čo mám robiť? A tu Ježiš hovorí, pani Lenčevskej, nedať sa zviesť satanom. Treba vytrvať v milosti posvedzujúcej.